Ahojte, decká. Na dnešnej hodine geometrie sa budeme rozprávať o rovinných geometrických útvaroch. O tom, aké majú charakteristické znaky a aj o tom, koľko majú vrcholov a koľko majú strán. Už v materskej škole ste sa učili o geometrických tvaroch. Dnes sa porozprávame o rovinných geometrických tvaroch. Medzi rovinné geometrické tvary patrí kruh, štvorec, obdĺžnik a aj trojuholník. Poďme sa teda najprv venovať kruhu. Kruh sa vlastne skladá z tejto oranžovej čiary, ktorá je krivá a uzatvorená, voláme ju aj kružnica. Ale keďže tu máme nakreslený kruh, potrebujeme, aby tá kružnica mala aj výplň. Teda kružnica a tá výplň vytvárajú kruh, ktorý sa volá kruh K, pretože tu máme veľkým tlačeným písmenom napísané K. Čiže tento kruh sa volá kruh K. Ďalším geometrickým tvarom, ktorý na tabuli máme, je štvorec. Štvorec je charakteristický tým, že každá jeho strana je rovnako dlhá. A tieto strany sú 4. Počet vrcholov, ktorý tu máme dopísať, tiež je 4. Preto, lebo vrcholy sa značia veľkým tlačeným písmenom, tu máme veľké tlačené písmeno R, veľké tlačené písmeno S, veľké tlačené písmeno T a veľké tlačené písmeno U, preto tých vrcholov je teda 4, aj si ich napíšeme, vrcholy máme R, S, T, U. Keďže si potrebujeme aj doplniť názov toho geometrického tvaru, povedali sme si, že je to štvorec. A presne je to štvorec podľa tých vrcholov R, S, T, U. Čiže napíšeme si štvorec. R, S, T, U. Priplietli sa nám tu ale aj malé písané písmenká a tieto malé písané písmenká pomenúvajú strany štvorca. Teda tých strán je tu taktiež, sú tu 4. Strana R, strana S, strana T a strana U. Taktiež si ich doplníme. Píšu sa buď malým písaným, alebo malým tlačeným písmenom. Takže to by bol štvorec. Ďalším geometrickým tvarom, ktorý tu máme, je obdĺžnik. Obdĺžnik má taktiež 4 strany, ale pre neho je charakteristické to, že nie sú všetky 4 rovnako dlhé, ale rovnako dlhé sú iba protilahlé. Hej? Čiže strana táto s touto, spodná vrchná a tie bočné sú rovnako dlhé. Takisto sa tento obdĺžnik nejako volá. Obdĺžnik sa teda volá podľa veľkých tlačených písmen, podľa jeho vrcholov, čiže môžeme mu doplniť pomenovanie obdĺžnik. Ktorý má vrcholy? E, F, G a H. Čiže tu máme obdĺžnik E, F, G, H. Keďže sme si povedali, že vrcholy sa píšu veľkým tlačeným písmenom, tak si ich dopíšeme aj do vrcholov. Čiže vrchol E, vrchol F, vrchol G a vrchol H. Spomenuli sme si už pri štvorci,
že strany sa zapisujú malým písmenkom, či už písaným alebo tlačeným. Obdĺžnik má tieto strany 4. Prvou stranou je strana E, druhou je strana F, treťou je strana G a štvrtou je strana H. Pri obdĺžniku je teda strana E a strana G rovnako dlhá a strana H so stranou F je takisto rovnako dlhá. Tie strany sú vlastne protilahlými. Posledným geometrickým rovinným útvarom je trojuholník, ktorý tu máme. Čo mu ale chýba? Chýba mu najmä označenie vrcholov a podľa toho by sme vlastne mu vedeli dať názov, takže si tie vrcholy najprv doplníme. Vrcholy si napríklad pomenujeme A, B a C. Väčšinou tie vrcholy pomenúvame v abecednom poradí. Takže teraz sme si vybrali vrchol A, vrchol B, vrchol C. A takisto sa tento trojuholník bude podľa týchto vrcholov volať. Čiže bude to trojuholník. ABC. Vypíšeme si hneď aj jeho vrcholy, čiže máme tu vrchol A, máme tu vrchol B a máme tu vrchol C. Pre trojuholník je špecifické to, a je to aj vlastne spomenuté troška naznačené v názve, že trojuholník na rozdiel od štvorca a obdĺžnika má 3 strany. A tieto strany si takisto pomenujeme. Čiže prvou stranou, ktorú tu máme a leží medzi vrcholom A a medzi vrcholom B, je strana A. Aj si ju napíšeme do strán. Druhou stranou, ktorá leží medzi vrcholom B a C, je strana B. Doplníme si ju aj do strán. A poslednou stranou nepomenovanou je strana medzi vrcholom C a A. A teda ju pomenujeme stranou C. Doplníme si ju aj do obrázka. To je z dnešnej hodiny geometrie všetko. Teším sa na vás opäť na budúce pri našom spoločnom pohodovom učení. Ahojte, decká! Na dnešnej hodine matematiky, teda na geometrii, sme si predstavili 4 základné rovinné geometrické útvary. Kruh, štvorec, obdĺžnik a trojuholník. Naučili sme sa pomenúvať jednotlivé vrcholy a strany trojuholníka a podľa osobitých znakov každého z nich dokážeme tieto rovinné geometrické útvary rozlišovať.